Čauko ľudia, vítam vás v novom videu a dneska som tu s Ferom. Sus. A opäť speedrunujem intro, pretože sme sa konečne asi po 15 minútach hľadania v Ikei sme sa našli, takže hráme Ikeu a nechám ho urobiť intro. Jeho kanál budete mať dole v popisku. Ideme na to. Tak čo by sme urobili? Ja by som sa tuto zabýval v tomto skleníku, to je dobré. Ja by som tu vykempil len. Ale čo je blbé? Pozri sa na mňa. Vidím ťa. Takže musíme si nájsť inú Ja som tu mal takú... Let's go. Jo. Let's go. A musíme si zatiaľ nájsť, kým je deň, toto zober, to sa bude hodiť. Musíme si nájsť nejakú bejsku, môžeme ich si urobiť aj na regáloch, teoreticky, ale to je také blbé podľa mňa, na regáloch. Ja som našiel takého typka bejsku. Super, ale ja nechcem ísť do typkovej bejsky, ja chcem postaviť vlastnú bejsku. Ale ja by som to určite urobil pri regáloch a toto by mohla byť naša bejska. Toto. Ne? Tuto by sme zastávali, tuto hore by sme to zastavali, tuto by sme to obstávali a máme krásnu bejsku. To sú aj palety. Tak to obstávame, pozri, ideme na to. Jak sa to zoberie táto blbovina? A few moments later. Mám to. Palety. Počkaj, rotate. Ja to chcem naopak rotovať, jak sa to mám rotovať inak? Aha! Už som na to aj ja prišiel. Takto, aha! Ty čo robíš? Aha. Však stávam bejsku. Ale však spoločnú veľkú máme. Tak nie. Veľkú robím. Čo? Robím veľkú. A nerobíš, lebo ty si to oddelil. Ty si tú veľkú oddelil, chápeš to? Ty si to oddelil, my máme... Takže oddelil. No ty si nemôže byť veľká, keď si ju oddelil. Keď tu máš svoju izbu a tu mám svoju. Počkaj, čo? Ty si debi... Kamo, tu máš oddelenú, tu máš stenu. Nemôže to byť jedna izba, keď tu máš stenu. More. No. Sigoš. Že my chceme dať Na čo ti je ten rebrík, prosím ťa? Ty hen to daj preč. Hen to preč. Ja mám jedlo dosť. Viac, než by som potreboval. Ja neviem, jak sa to dáva. Drobke. No jázuch. Ja som to dal naopak, ja som cugo. Tak kam sem? Čo? Sem to mám dať. No, ale takto, jak ja to robím. Aha. Takto pekne. No way, teraz mi volá Liana. Nechaj mne! No, to je jedno. Ale to musíš dať takto. Zabijem sa. Jak to mám? No aha! Jaký som ja múdry. Ukáž? Nádherné. A takto. Pozri. Teraz kam? Lebo prvá bejska bude taká malá a ďalšiu by som dal trochu väčšiu. Teraz sem stena. Hej, tak to bude takto stena už. Lebo to už sa neoplatí. Takže zoberiem toto. A premiestním to. Tak ja urobím stenu tu. No, počkaj, jak sa to teda tátuje? Dvojkou? Takto? Nie. Ešte? Trojkou? Nie. Tak jednotkou sa to musí retartovať. No, Juro, takto? On je tu ten debil! On je tu s nami! Nechaj ma! Pozri. Juro, dáš mi jedlo, ja mám mega málo energy. Ja mám energy drink. Ale ja potrebujem... A teraz jak mám túto? Bečku. A jak sa otvára inventár? Mám to. Jak máš ako keby ten box? To si zober jednu vodu. A jedno jedlo. Dve jedlá. Keď si mi tu postavil väžu, zober si. Takto, Juro, to dajme. Ale nein. Však pozri, akú peknú stenu som urobil. Toto si zober. Som ti väžu postavil. Mal by si mi byť vďačný, by si mi mal byť. Som pozbieral jedlo. Ideme, toto bude fakt dlhé video. No rýchlo to stavaj. Nemám palety. Čo tam riešiš? Zober iné. Hoci akú zober už paletu. Rýchlo. On ide po mňa. Ja mám 12 HP. Ježiš, čo? Ja som dead. Pomoc! 6 HP. Ja mám 8. Ten hajzov mi ma naháňa. Au. Ja som mŕtvý.
Ja neviem, jak žijem, ale šprintujem. Ja som mu zdrhol, kámo. Nenaháňam ten bez noh. Teda iba s nohami. Nenaháňam nohy, kámo. Si v pohode? Nie! Nie si v pohode. Ja sa resetujem. Ty si to zdachol. Ty blázon. Ja som tu zabukovaný. To je jedno. Jeden retard. Čierny. Musíme nájsť našu bejsku. Môžem pomôcť. Ja sa tu Ja sa tu naháňam, ty vole, so sekuriťákmi 3. Jau! Pomôcť! Nie! Prežil si. Ja žijem stále, ja som Sigma. Ja potrebujem nutne svetlo. Ja tam hodím gauč na miesto. Ja som mu, kámo. Pomoc! Naháňam nohy doslova, pomoc! Ja som mŕtvý. Nie! OK, to by bolo pre dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite nechať like a ďalšie videá. Čau, čau, čau.